Srdečne vás vítam. V tomto videu vám chcem ukázať dve základné pravidlá v programe CDT. Tieto pravidlá preto sú dôležité, ak chceme byť dlhodobo úspešní v tomto programe, tak v každom prípade musíme poznať tieto pravidlá. Prvé pravidlo je tzv. Súvisí so systémom, ktorý sa volá nasledovať sponzora. Dobre vieme, že keď sme už aktívni v programe Feeder, čiže $120 programe, a ideme zaaktivovať nového člena, tak samozrejme toho člena vloží do toho matrixu, kde práve sme my. Čo sa stane, ak my sa už dostaneme do programu DTP, do 500, ale ešte stále naďalej pracujeme a máme nových členov, ktorí sa chcú tiež registrovať pod nami do programu Feeder. Práve tu sa ukáže systém nasledovať sponzora, čiže ten nový člen, ktorého ideme zaaktivovať, hľadá svojho sponzora a nenájde nás, nakoľko sme už v programe DTP. Čo sa stane v takomto prípade? Samozrejme hľadá ďalej ešte systém ďalšieho sponzora, ale tí, ktorí sú nad nami, a tí väčšinou tiež už sú 500. V tomto prípade je určite dôležité, aby sme si otvorili vlastný ďalší $120 pozíciu, čiže aby sme sa ešte raz zaregistrovali v programe Feeder. Samozrejme treba zaplatiť tých $120. Ja to hovorím len kvôli tomu, že sú takí, ktorí sústavne pracujú s týmto programom. Samozrejme sú aj takí, ktorí donesú dvoch ľudí a už ďalej moc sa tomu nevenujú. No a čo je riešenie? Riešenie vidíme na tomto druhom obrázku. Predtým, než prejdeme do 500, by bolo treba otvoriť novú pozíciu, a to pod sebou. A pod sebou len vtedy odporúčam, keď, ako na tomto obrázku vidíme, máme troch priamých a chceme, aby sme boli kvalifikovaní do milionárskeho projektu. Do milionárskeho projektu potrebujeme 5 priamých zaregistrovaných, ako to už vieme. Lenže keď sme to nestihli predtým, než prepadneme do 500, tak je tu riešenie také, že otvoríme ešte jednu registráciu pod sebou, ako SP2, som označil ako sponzor 2, a môžeme pod túto registráciu ďalej aktivovať nových členov. Potom, keď aj s touto registráciou prejdeme do 500, po prvej výplate môžeme túto druhú registráciu zrušiť a priami partneri, ktorí sú zapojení na túto druhú registráciu, prepadnú k našej prvej registrácii. Tým pádom, keď napríklad tu budeme mať troch, pri ďalšej registrácii ešte raz troch, tak už potom ukončenie tejto druhej registrácie budeme mať na tej prvej pozícii 6, čiže budeme kvalifikovaní do milionárskeho programu. To len v tom prípade odporúčam, keď s tou prvou registráciou sme nestihli urobiť 5 priamých. Keď naďalej ideme pracovať, sústavne pracujeme s programom CDT, tak odporúčam druhú alternatívu. Druhá alternatíva je tzv. klonovanie línií. Tu som ako označil hore vrchného sponzora, to nemusí byť váš priamy práve, to môže byť niekde o pár línií vyššie, ale jedno je isté, že veľmi dôležité je, kto je s týmto hlavným sponzorom hore. Alebo inak povedané, je dôležité, aby sme tie klonované línie robili tiež pod ním. Čo znamená v podstate klonovanie línií? Prvú líniu, ktorej momentálne, keď robím toto video, väčšina ľudí sa nachádza, je značená čiernou farbou. Vidíte, že tu sú ľudia, niektorí majú už povedzme troch, dvoch priamých, niekto ešte nemá nikoho. Ja som to označil ešte matrix ako žltou farbou, tento trojuholník, a nie náhodou som to takto nakreslil. Klonovanie znamená v podstate len toľko, že keď otvoríme zase v novej línii novú registráciu, a to vám váš sponzor povie presne, že kde môžete otvoriť ďalšiu registráciu a kedy, samozrejme to je vec dohody.
V podstate dávame sem aj nových záujemcov, ale aj tí, ktorí prepadli už do 500, prípadne sa kvalifikovali na milionársky projekt, môžu túto novú registráciu urobiť a tam dávať pod seba tiež nových ľudí, alebo čo je veľmi zaujímavé, to, že už existujúcich ľudí, ktorí sú v prvej línii a prepadli do 500, môžeme takisto dávať pod seba, čiže netreba nových ľudí hľadať a v ideálnom prípade každý sa takisto registruje pod svojho sponzora ako v prvej línii. Čo je veľmi dôležité, v každom matrixe sa stretávame s takými ľuďmi, ktorí nie sú v našej skupine, sú tzv. Krížne línie. Krížna línia není jedno, že je aká, čiže akí ľudia sú tam a keď si môžeme vybrať, tak si vyberme to lepšie, aby tá krížna línia bola naša. A tá klonovaná línia je práve tá krížna a veľakrát sa stane, hneď vám poviem aj konkrétny príklad, že v danom matrixe sa stretnú ľudia z tej istej skupiny, alebo niekedy tí istí ľudia majú registrácie, pozície v danom matrixe a tie pozície sa navzájom podporujú, ale napríklad jedna pozícia je v prvej línii a druhá pozícia je v druhej línii. Konkrétny príklad máme teraz u mňa v jednom matrixe. Mám tam pozíciu jedného môjho priamého v 500, samozrejme už je na úrovni zberateľa. A v tom matrixe po delení sa objavila jedna moja nová pozícia sklonovanej línie a k tomu ešte jeden môj priamy. Čiže už tu vidíme a na 100% môžem tvrdiť, že je to vynikajúca vec. Dve línie sa navzájom podporujú. A z toho hľadiska, keď chceme čím viackrát za rok dostávať tie provízie, v každom prípade je to vynikajúce. Ináč je len kvôli tomu, že už aj teraz konkrétne viem každému ukázať momentálne ten matrix, kde sa nachádzajú tie pozície z prvej a z druhej línie, ale túto informáciu máme od tých, ktorí už niekoľko rokov sa s tým zaoberajú a vedia presne, že ako sa dá dosiahnuť, povedzme aj s menšími skupinami, častejšie výplaty. Ešte jedna dôležitá informácia. Samozrejme, ostali tu dole ľudia a ja som už počul také, že keď nie tu budem stavať, ani neviem $120 cykle stavať ďalšiu skupinu, tak ja už týchto ľudí akože nepodporujem. To není vôbec pravda. Musíme vedieť základnú podmienku, a tá podmienka je taká, že každý, ktorý sa rozhodne, že chce sa zúčastniť v tomto programe, musí vedieť, že aspoň dvoch priamých, ktorí naďalej budú pokračovať v práci, treba odporúčať do toho systému. A keď sa to stane, tak určite pekne všetko sa bude vyvíjať tak, jak si predstavíme. A keď to zoberieme, tak tá spodná línia už v tejto fáze, a tá fáza je v podstate v programe DTP, čiže 500, už z určitého hľadiska nás podporuje samozrejme, ale nie vždy a viac menej nás podporujú tieto krížne línie, ktoré môžu byť tiež naše.